Môžem ti položiť zo pár otázok? Som ťa tu tak prepadla. Môžeš. Vidím, že máš kufor. No. Odkiaľ ideš? Z Prahy akurát, zo školy. Máme prázdniny. Mhm. Poď ďalej. Ďakujem. Ty si priamo z Košíc? Áno. A čo na Košiciach miluješ? Vieš čo, je toho veľa, ale asi klasika, asi hlavnú ulicu. Uh-huh. Čomu sa momentálne naplno venuješ? Vieš čo, naplno... Momentálne stále pripravujem akoby svoje solové veci a svoju tvorbu sa snažím posunúť niekde dopredu. Uh-huh. Počkaj, zapalím nám tu. Nedávno sa mi v podstate dostala som takú ponuku, že by som mohla s jedným reperom pripravovať pieseň pre jednu českú firmu. Takže tomu sa venujem, no a hlavne študujem. Lebo to je akoby muzikálové umenie v Prahe na konzervatóriu Jaroslava Ježka, takže... A odkedy sa venuješ spevu? Vieš čo, počkaj, sadnime si trošku. Kľudne poď ďalej, sadni si tu u mňa. Mami? No, tak mamku máme doma. Sa ti takto rýchlo vizujem. Chcela si od malička hudobníčkou? Vieš čo, ani nemôžem povedať, že od malička, ale vždy ma to zaujímalo. Hej. Máš hudobný vzor? No, u mňa sa to stále tak mení trošku. To je vždycky, že čo počúvam, tak momentálne u mňa hraje Freddie Mercury, Lara Fabian a Gabriela Gunčíková. Ju mám fakt rada. Hráš na nejakých hudobných nástrojoch? No, učila som sa na gitaru, teraz sa učím na klavír, ale nemôžem povedať, že by som sa tým chcela ako nejak prezentovať. To asi nie. Máš nejaký talizman? Talizman... Mám delfínika na kľúčoch od mamky. Ukáže nám ho? Nemám. Toto sú požičané kľúče, lebo svoje som stratila. Ale oni niekde určite sú v Prahe. Máte tu krásnu vitrínku. Zbieraš niečo? Ja nie, ale mamka, ako sa zdá, asi zbiera poháre. To tak vyzerá. Najobľúbenejšie jedlo? Niečo sladké. Hoci čo sladké. Takže otázka slané alebo sladké je u teba jasná. Jasné, sladké, určite. Obľúbená kuchyňa? Mamkina. Káva alebo čaj? Čaj. A už keď si pri tom, tak vlastne nedáš si niečo? No, nejaký určite mamka, no, spravila. Tak počkať. Poď si tu, kľudne si sadni u nás v kuchyni. Ja si dám asi tiež s tebou. Pivo alebo víno? Vodu. Ideálne rande? No, nejaké dobrodružstvo. Možno niekde pri mori, na pláži. Kľudne si sadni. Asi nejaký výlet, niečo príjemné. Asi nie som úplne na nejakú večeru a sedenie pri sviečkach, to asi nie. Asi zadaná? Áno. Ideálny partner? Tak nikto nie je ideálny. A taká predstava tvoja? Nemám žiadnu predstavu. Ani ja nie som ideálna, takže... Tak aby sme si rozumeli. Kniha alebo film? Kniha. Obľúbená kniha? Alebo máš niečo teraz rozčítané? No, momentálne som práve dočítala do školy Čajku od Čechova, takže... More alebo pamiatky? Najradšej oboje. Uh-huh. Mm. Slovensko alebo Česko? Slovensko určite. Prečo? No, pretože tu som doma. Nie, že by Česko nebolo krásne, tak tiež je, ale tuto na mňa dýchá trošku inač. Aké je tvoje motto? Dobro víťazí nad zlom. Aké máš koníčky okrem hudby? No, tak rada zajdem do fitka, zaplávam si, nejaký relax, wellness, zase nejaký výlet, možno mám rada dobrodružstva, takže... Mávaš trému? Nemávam, ale mávala som niekedy veľmi. A ako si s ňou bojovala?
Rozdychala som ju. Ja vidím nejaké fotky tam na stene vzadu. To si ty? No, mamka a ja, no. Chcela si byť niekedy fotomodelkou alebo modelkou? Nie, to nie, ale fotila som sa rada, aj sa fotím rada, ale nikdy som nechcela ísť cestou modelingu, to nie. S kým by si si rada zaspievala na jednom pódiu? Tak to určite s môjim učiteľom spevu. Deň alebo noc? Deň. Riadiš sa modnými trendmi? Asi ani nie. Ja tak väčšinou nosím to, čo mám rada, v čom sa dobre cítim. Botázky alebo opätky? Podľa chuti. Sukňa alebo nohavice? Momentálne asi sukňa. No, to sa tak prihodilo. Ale väčšinou v zime nenosím sukne. Takže v lete sukňa a v zime by som povedala, že viac nohavice. Dobre, a posledná otázka. Zaspievala by si nám niečo? Asi takto narýchlo úplne nie. Tak budete určite počuť odo mňa niečo ešte. Plánujem, aj teraz som bola práve nahrávať včera, takže určite sa niečo dostane na internet, ale teraz by som to takto narýchlo. Ešte som len teraz prišla, to je fakt narýchlo. Super, tak ďakujem veľmi pekne. Nech sa ti darí. Ahoj. Ďakujem. Dovidenia.